piatok 12. augusta sa holícki seniori stretli na tradičných športových hrách. Tieto hry patria už tradíciám tohto klubu, avšak tento rok boli posunuté z dôvodu rekonštrukcie vonkajšieho oplotenia. Dobrý deň vám prajem všetkým. Ja som mám takú okružnú cestu, tak som si vravala, že vás musím dojsť pozdraviť, lebo sa teším, že ste sa v takomto hojnom počte stretli. Vidím, že máte na stolíkoch vodičku, aj trošku niečo na náladu, to je super. A viem, že ste mali tieto športové hry odložené kvôli rekonštrukcii plota, aby teda nebol pre život ohrozujúci, jak z jednej, tak z druhej strany, tak sa teším, že som mohla prísť medzi vami a bavte sa, je to strašne dôležité. Užívajte to, zakiaľ sa to dá. Po príhovoroch sa seniori pustili do súťaženia. V štyroch rôznych disciplínach si skúsili napríklad i hod na vešiak. Loptičkou taktiež museli trafiť koubojovú tvár. Tiež zhodiť niekoľko plechoviek. Poslednou disciplínou boli ruské kolky. Počas celého popoludňa ich sprevádzali záhoráckí heligonkári. Tiež okrem seniorov súťažili aj ich vnúčatá či pravnúčatá. Tie prišli podporiť svojich starých rodičov, ale taktiež si i sami zasúťažili. Po sčítaní hlasov boli odovzdané ceny, podporené jednotou dôchodcov i mestom Holíč. Príjemne strávené popoludne vyčarilo úsmev na tvárach všetkých dôchodcov i prítomných. Veríme, že takéto stretnutia budú čoraz častejšie.